Takže čaute ľudia, ja vás tu vítam u mojho tohoto prvého videa. A to video, ono je to vlastne iba takýto video návod, a je to návod na to, ako si natočiť video z nejakej hry. A tak čo prvé, keď ideme na internetový prehliadač a lebo mne to trošku trvá, tak keď ideme na stránku fraps.com, tak ideme na tú stránku a klikneme na download, čo je tuto, takto download. Otvorí vám akoby že takýto nový odkaz, a vy si kliknete sem na download fraps a toto tu. Ono vám to vlastne iba vám to stiahne, nainštalujte si to. A teraz nasleduje nám to iba to hlavné, čiže otvoríme si fraps a to prvé generál necháme tak. A to druhé necháme tak, ale pokračujeme až sem a tu je movies. Takže čo prvé, to prvé, to znamená, že kde chcete, aby vám tie videá ukladalo. Je to tak, že ideme na change, dajte si to kde chcete, ja si to dám na pracovnú plochu. Takže máme tu ďalšie, a to je, že s čím vlastne chcete, aby sa to nahrávanie spustilo alebo stoplo. Ja to mám na O. A teraz ešte tu máme aj tie čísla. A to sú vlastne akože framey. A to znamená fotky za 1 sekundu. Takže čím ich máte viac, tak je to stále chyba, že lepšie. Ale samozrejme musíte mať na to aj dobrý počítač, aby vám to video išlo ako tak, že normálne, aby to bolo aj to pekné, aj plynulé. Takže ja to mám asi na 50 frameov a teraz ideme sem a record win 7 sound, a to znamená, či chcete, aby vám to nahrávalo aj zvuk z vašeho Windowsu. Ak to chcete, tak dajte jednoducho áno. Takže a teraz ešte keď vy vlastne, že vy chcete, aby vám to nahrávalo aj vaše reči a zvuk z tohto vašeho mikrofónu, tak príďte sem, začiarknite si to. Ideme teraz iba ďalej, ideme na fotky. Máme tu takýto priečinok a zase iba ideme na change a vyberiete si, že kde chcete, aby vám to tie fotky ukladalo. Ideme teraz sem a zase si vyberiete, že vlastne s čím vy chcete, aby sa tá fotka vytvorila. Ja to mám na účko. A teraz je to dosť, je to aj dosť také akože hlavné pre fotky, a to znamená, je to formát. Môj názor je, aby ste si dali na JPG, je to asi tá najlepšia kvalita fotiek. A teraz ešte sa vrátime sem na general. Radím vám, aby ste si kúpili originálny fraps alebo stiahli niekde originálku. Ja vám nemôžem dať ani tento odkaz. Takže ak nebudete mať vy takýto fraps a nebudete tu mať napísané registration toto a toto, tak znamená, že nemáte fraps originál, a to znamená, že vám to bude robiť vlastne aj tie videá, ale po častiach. Takže
ak sa vám to video páčilo a tak mi dajte like alebo odber. Majte sa, vidíme sa v ďalšom diele.